Malé Karpaty sú pre cyklistov fantastickým miestom, či už sa jedná o cestnú cyklistiku, horskú alebo traily. Ponúkajú množstvo aktivít, kvalitný povrch, krásne výhľady, pekné stúpania. A ja vám dneska cestu do práce pár takých ukážem. Takže čo ma čaká? Stúpanie na 3 bresty. Nie je to rovnomerné stúpanie, to stúpanie je rozložené, sú tam nástupy, sú tam oddychovacie miesta, môžeš si rozdeliť sily, môžeš to prepáliť, zregenerovať a opäť to prepáliť. A tu už sa blížim do prvého kopca, kde to zvyknem prepáliť, nakoľko nohy ešte sú tuhé. Tak a už sa nám ukazuje kopček, skúsim ho v stojke. Poznáte to prirovnanie, keď o niečom poviete, že je to škaredé ako cesta do roboty, tak v mojom prípade to vôbec neplatí. Uznajte sami. Ak sa niekto chystáte na Slezský dom, tak toto je presne ten sklon, ktorý tam dostanete. Až na to, že to bude trvať veľa kilometrov. No a ja už sa teraz nachádzam na raz ceste Bresty, kde sa spájajú cesty do Svätého Jura a z Limbachu. No a to budem pokračovať na sedlo pod Veľkým Javorníkom, čo bude pre toto ráno posledné stúpanie. Stúpanie pod Veľký Javorník má veľmi príjemný sklon, okolo 5-6%, dĺžka niečo cez 2 km. No a po 3/4 hodinke od domu som už na vrchole stúpania vo výške 525 metrov a už to mám do Devínskej Novej Vsi iba dole kopcom. No a ak sa ti náhodou stalo, že ti došla voda, tak nezúfaj, v Malých Karpatoch máš vždy na blízku nejakú studničku s pitnou vodou, kde si môžeš vodu krásne doplniť. Cesta do Borinky, to je asi taký najhorší úsek. Je tu nekvalitná cesta aj kvôli tomu, že bola niekoľkokrát vymitá počas záplav. No a tu doľava sa ide na strminu, to si dáme po obede. Raňajky samozrejme na bicykli. To uzlik fajnový s máslom mám dneska. Ja už pomaly prichádzam do cieľa. Čistá jazda, hodina 42 minút, čiže taký akurátny tréning, 440 výškových metrov nastúpaných. Osprchujem sa, preperem dres a idem pracovať. Práca hotová, ide sa späť do Pezínka. Je horko, trošku fúka, tak rýchlo do lesa.
Pozrite sa na ten potok, pozrite sa na tú vodu. Toto je, že najčistejší potok v Karpatoch. Budem sa trošku ovlažiť a poviem aj prečo je najčistejší. Nad Borinkou je obrovský jaskinný komplex a hore, vyššie v horách, je niekoľko prepadlí, kde sa prepadáva voda do tohto jaskinného komplexu a presne tu, v tomto mieste, tá voda vyviera. Je absolútne čistá, svieža, čistá voda. Nemá ďaleko od pitnej, ale na osvieženie úplne poslúži. No a tu už odbačam na vrchol dnešného dňa. Stúpanie na Strminu, niečo cez 2 km, možno 3. Poctivý sklon, veľmi obľúbené stúpanie a ako povedala Katka Brateková, Strmina sa neobchádza. Dá zabrať v tomto teple. Tento kopec dá zabrať, aj keď nie je teplo. Ešte kúsok. Strmina je úspešne za mnou. To je úžasný kopec, ak si ho ešte nemal, tak ho určite vyskúšaj. Dá zabrať, ale hore je za odmenu studnička, môžeš doplniť zásoby, môžeš sa osviežiť. No a ja pokračujem ďalej na Limbach. Tak ja už pomaly finišujem dneska. Je to celkovo nejakých 70 km, 35 hore, 35 dole, výškových, zhruba 500 metrov cestou naspäť. A ja už sa budem lúčiť. Toto bola moja cesta do práce na bicykli. A ak sa ti to video páčilo, daj mi páčik, dodá mi to dávku dopamínu a bude ma to motivovať k ďalšej tvorbe. Tak ahoj.